Vítajte, milí diváci, takže teraz máme dva panely. V ľavom paneli je astabilný klopný obvod, tu striedavo blikajú modré dve LED diódy, raz ľava, raz správa, čiže podobne ako v záchranke, čiže sanitky majú na vrchnej časti namontované tieto signalizácie. A okrem toho nám v pravom paneli striedavo bliká biela LED dióda. Takže môžeme to pozorovať, postupne sa rozosvietí a zhasne. Čiže tu vidíme, ako preblikováva biela LED dióda. Červený vodič je kladný pól, čierny vodič je záporný pól, teraz je zapojený do bielej zierky. To znamená, že tento pravý panel v sebe obsahuje dvojfarebnú LED diódu, zelená, červená a bielu LED diódu. A tu sú medzi tieto tri zierky zapojené. Takže toto tu je základ tejto blikajúcej elektroniky s LED diódami. Čiže vždy musí byť nejaký ten obvod, ktorý to poháňa a napája. Čiže tu je v tomto paneli stabilný klopný obvod a potom idú ďalšie panely, v ktorom sú pripojené LED diódy prostredníctvom spojovacích vodičov a vytvára to potom nejakú blikajúcu hviezdu alebo nejakú reklamu a podobne.